Plochovrážny víkend pokračoval v nedeľu prvou českou ligou spojený s preborom Českej republiky jednotlivcov. V novodobej histórii plochej dráhy po prvýkrát za Slovensko nastúpilo až 6 jazdcov. Peter Vida, Patrik Búri, Michal Tomka, Ján Mihálik, Vlado Vyšváder a náhradník Tony Vanasek. Tento šampionát je vlastne robený pre takú, by sme povedali, strednú výkonnostnú triedu jazdcov, aby si mohli zmerať cíle, aby mali dostatok pretekov, aby sa mohli vyjazdiť, a preto vlastne sme aj v tom šampionáte. Stretávajú sa tu juniori, stretávajú sa tu seniori a dokonca mohli sme aj dnes vidieť niektorých jazdcov veteránskeho veku. Zhruba 1200 divákov sa prišlo pozrieť na našich chlapcov, no v nedeľu sa im veľmi nedarilo. Navyše všetci padali, našťastie bez následkov. V 5. jazde spadol Janko Mihálik, v 10. a 14. Paťo Búri a v 19. zase Michal Tomka. Vladovi Vyšváderovi sa zase zadrel motor a preteky nedokončil. Včera bola dráha lepšia, aj sa mi lepšie išiel. Dneska bol ten vnútrašok úplne rozbitý oproti včerajšku. A už sa predsa ťažšie jazdilo, aj to strašne to kopalo a tým vznikali aj väčšinou pády. Jankovi Mihálikovi na to, že v sobotu išiel svoje prvé preteky, sa zadarilo a všetkých prekvapil. Hneď v druhej jazde dobre odštartoval a svoje prvenstvo si držal až do cieľa. Išlo tam hlavne o to, aby som dobre vyštartoval, a potom som vyštartoval, vyhnal som ich vonka a šiel som si svoje. Najlepšie zo Slovákov v nedeľu zajazdil Michal Tomka, ale so 6 bodmi to stačilo len na 10. miesto. Na stupne víťazov sa stavali Češi. S 13 bodmi Ján Holub, so 14 bodmi Zdeněk Holub, no a víťazom nedeľného podujatia s 15 bodmi sa stal Tomáš Suchánek. Tak ja som sa určite přijel vyhrál, počítal som s tým a dneska jsem byl spokojený, zkoušel jsem motor, co mě minulý 14 dní při mistráku, tady jsem na něj vyhořel. A šlapal docela dobře a dráha je docela dobrá, sice pro ty mladý asi byla trochu děravá, ale na to, že včera tady jezdili a to, tak si myslím, že byla super připravená. A já na to, že 14 dní jsem teďka nejezdil, jako spokojený. S týmou Žarnovica skončila na 4. mieste. Na 3. AKM Praha, na 2. AK Březolupy a najviac bodov v nedeľu nazbírala Zlatá prilba Pardubice. Samozrejme, pre našich sezóna ešte nekončí. Najbližšie našich čaká sústredenie v Divišove na Divišovskej dráhe, to je budúcu sobotu. Vlastne tým nadväzujeme na to sústredenie, ktoré tu prebehlo tento týždeň, stredu, štvrtok, keď tu bol Jirka Štancla, venoval sa mladým. No a teraz chceme vyskúšať inakšiu dráhu, tak sme sa rozhodli pre tú Divišovskú, ktorá je blízko Prahy a je to taký malinký oválik, pripomínajúci tak anglickú plochú dráhu, takže nech sa naučia aj na takejto dráhe jazdiť.